možné s tými žiakmi, akože ja už tu čakáme ich hodinu. On už má prispieť hodinu, mešká mi druhá jazda, on tu furt není koľko je hodín. Jasne, už mali pred pol hodinou. To je hrozné, toto fakt neskutočné. Ahoj, kamoš, ja som tu na prvú jazdu. Ako sa máme? Akože s kým sa rozprávaš, to ako, koľko máme rokov? Skúsi sme spolu nepásli, no nevadí, poď ideme, nemáme čas. Čo si to dovolíte voči mne? Viete, kto je môj tatko? Dobre, to ma nezaujíma, taký tu máme veľa. Ale, čo si to dovolíš? No čo, ako sa voláš? Volám sa Martin. Niekedy si šoferoval auto, alebo máš to A poprvé? nie, ale môj otec je taký, že vašu autoškolu by si kúpil. Takže nejakú zvorilosť ku mne. Dobre, toto bude náročná jazda. Takže, tuto máš prevodovú hlavicu. A to čo je? My máme iba automat v rodine. To som v živote nevidel. Toto auto má 3 pedály od základ. Začneme tak. Ježiš, to je Ľavo komplikované. máš spojku, brzda, plyn. No, Chápeme sa? jasné more. To je... Dobre, začnime. Šlapni na spojku. To je čo? Ktorý pedál si Hovoril hovoril? som vám, že to je pedál ľavý. Toto je ľavá strana. Nie, to je plyn. Jaj? To bude náročný deň. Šlapnite na ten pedál, čo máte pri ľavej nohe. Jaj, dobre. Druhou nohou. Jaj? Druhou Pardon. nohou na to šlapnite. Aha. Uvoľnite ručnú brzdu. To je čo? To si mi nepovedal. Toto uvoľnite. Aha, dobre. To ide. Stlačte gombík Aha. hore a dole. Ježiš. Zradíme jednotku dopredu k vám. Dobre. Ale to nejde. Áno. Áno, teraz pomaličky púšťajte Dobre. spojku. Dobre, vyradíme rýchlosť, Jaj. naštartujte auto. Zaraďte rýchlosť, pomaly spúšťajte spojku. Pomaly! Pomaly! Takto. Ježiš, rozbiehnite. čo sa na mňa kričíte? Viete, to je môj tatko? To ma nezaujíma, to je váš takto, ale pomaly. Teraz dajte trocha plynu. Ale dobre. Ale nie tak. Dajte, no, pustite spojku, prosím vás. Jaj. Dajte plyn bez spojky. Aha. Pomaly. Pomaly hovorím! Jaj. Šlapnite na spojku No no. a zaraďte dvojku. A to čo je? Dozadu. Jaj. A ideme. Aha. Pomaly. Dobre, dobre. Pomaly. Šlapnite na spojku. A jak Dáme do kričte trojky. po mne? Viete, to je moja mama? To ma nezaujíma, kto je vaša mama. Čo vám to otec ešte nepovedal? Pane Bože, to nemá zmysel s takýmto ľuďom. Čo robíte? Akože to... A von! Okamžite! Opa. Von! Vypadnite z auta, von!